cintorínoch presúvame pred dušičkovým obdobím ľudí hlavne zo Zelene, ktorí po dokončení kosby v jednotlivých mestských častiach a v Starom meste prechádzajú na hlavný cintorín, aby podokášali, poupravovali lístie, poodstraňovali lístie. Presúvame tam potom auta s zametačmi, aby chodníky boli pripravené, aby cintoríny vyzerali tak, ako majú pred dušičkami. Do 24. októbra bude otvorené od 7:30 do 17. hodiny a ten ďalší týždeň od toho 25. do 2. novembra budeme k dispozícii od tej 7:30 do 19. hodiny. Prvýkrát ponúkame ľuďom možnosť zakúpiť tieto živé chryzantémky. Potom ponúkame rôzne smutočné doplnky, kahančeky, smutočné kytice, vence. V podstate snažíme sa vyhovieť tým pozostalým ich požiadavkám. Možnosť je aj taká, že buď po telefonicky alebo mailovou stránkou nás môžu kontaktovať, kde v podstate vykonávame aj na požiadanie pozostalých údržbu hrobových miest, napríklad umytie hrobu, zapálenie sviečky, položenie kvietkov, také bežné údržby, čo sa týka hrobových miest.